Dobrý večer, aristokrat Naď. Tento pozdrav by mohol mať zaujímavý podtitul. Mohlo by to byť napríklad takto. Pozdrav Jarovi Naďovi, alebo ako Slováci takmer vojnu medzi Ruskom a Izraelom vyvolali. Znie to ako žart, ale nie je to žart. My Slováci sme zvláštny národ. Slovensko patrí k najmladším štátom na svete. Ale aj napriek tomu, že sme neboli celé stáročia samostatní, tak Slovensko dalo svetu veľa významných osobností. Viackrát som sa mal možnosť presvedčiť, že Slováci nepoznajú významných a slávnych Slovákov. Jeden z nich sa volá Andrej Hadík. Vďaka nemu bol vytvorený pojem husársky kúsok, ktorý je známy minimálne v celej Európe. Nechcem vás vyučovať históriu, ale oplatí sa jeho príbeh prečítať. Je to trochu smutné, ale politici nerobia nič preto, aby sa Slovensko aj prostredníctvom významných osobností z histórie zviditeľnilo vo svete a nadobudlo trochu viac národnej hrdosti a sebavedomia. Milo ma prekvapilo, že o tomto významnom Slovákovi bol natočený celkom dobrý a kvalitný film. Bohužiaľ, nebol natočený na Slovensku, ale v Maďarsku. Andrej Hadík sa volá Andráš Hadík, vo filme nie je Slovák, ale uhorský grof, v službách cisárovnej Márie Terezie. Ale ja Maďarov úplne chápem. V tom čase bolo Slovensko súčasťou Uhorska a tak je v tom filme plus minus pravda. Škoda, že ho neurobili Slováci. Ale tento pozdrav je o tom, že jeden Slovák, politik, aristokrat Jaro Naď, takmer vyrobil ďalší husársky kúsok, aj keď tento nie je veľmi pozitívny. Bude sa vám to zdať neuveriteľné, ale zo pár ľuďom a inštitúciám na Slovensku sa pri nie veľmi zákonnom postupe podarilo takmer rozpútať vojnový konflikt medzi Ruskom a Izraelom. Všetko vysvetlím. Izrael po začiatku rusko-ukrajinského konfliktu deklaroval, že nebude dodávať žiadne zbrane na Ukrajinu. Pri každom predaji zbraní z Izraela do tretích krajín platí prísny zákaz reexportu. To znamená, že kupujúci nemôže tieto zbrane vyviezť do ďalšej krajiny. A obzvlášť nie na Ukrajinu. Izrael netúži po konflikte s Ruskom, pretože Rusko kontroluje vzdušný priestor Sýrie a ak by nebola takáto dohoda medzi Ruskom a Izraelom, tak by islamské militantné hnutie Hizballah mohlo bez možnosti odplaty strieľať rakety z územia Sýrie na Izrael. Rusi chránia regulárnu sýrskú armádu prezidenta Asada, ale na pozície Hizballahu Izraelčanom strieľať dovolia. Takže Rusko a Izrael sa rešpektujú a aj potrebujú navzájom. A čo sa to vlastne stalo? Na obchodovanie s tzv. Špeciálom, to znamená so zbraňami a muníciou, platia prísne pravidlá. Obchodovať s takýmto materiálom môžu iba vybrané subjekty, ktoré majú udelenú licenciu a obchod, najmä dovoz a vývoz, ešte podlieha dohľadu a kontrole. Oficiálnej cez Ministerstvo obrany, Ministerstvo hospodárstva, Národný bezpečnostný úrad a colný úrad a aj neoficiálnej cez Vojenské spravodajstvo a Slovenskú informačnú službu. Napriek tomu sa stala zaujímavá vec. Môžeme začať od konca. Toto sa objavilo na internete. Obrnené vozidlá z Izraela boli spozorované a zničené na Ukrajine. Prekročil Izrael červenú líniu a dodáva zbrane Ukrajine? Má Izrael obavy o vzťahy s Ruskom, kde žije veľká židovská komunita? A tak ďalej. Pozrite si tieto fotky. A ako s tým súvisí Slovensko? Veľmi. V roku 2019 doviezla legálne na Slovensko spoločnosť Devtech Vlkanová dve obrnené vozidlá z Izraela. Všetko podľa predpisov a pravidiel. Vidíte dovozné povolenie. Išlo o vozidlá výrobcu Gaia a boli to dva typy, Gaia Amir a Gaia Thunder, bez zbraňových systémov. A potom sa stalo niekoľko vecí. Podľa môjho veľmi laického názoru sa domnievam, že pán Hudoba, majiteľ spoločnosti Devtech, obe vozidlá okopíroval a dnes v spolupráci s Constructive Defense a so spoločnosťou EVPU vyrába a ponúka dve vozidlá, Hron a Wolf. Aj laik spozoruje, že obe tieto vozidlá sa až veľmi nápadne ponášajú na dovezené vozidlá z Izraela. Domnievam sa, že spoločnosť Gaia o tejto skutočnosti ešte nevie, ale ak to zistia, určite ich to nepoteší. Druhá a dôležitejšia vec je, čo sa stalo s vozidlami dovezenými z Izraela. Ako vidíte, podmienka reexportu bola jasne deklarovaná. Napriek tomu sa ocitli na Ukrajine. A keďže má každý vojak mobilný telefón a všade lietajú drony, tak sa táto skutočnosť okamžite ocitla na sociálnych sieťach. Ale akým zázrakom sa tieto vozidlá dostali na Ukrajinu? Hovorí sa tomu obchádzanie, alebo ak chcete, porušovanie zákona. Zákaz reexportu bol obídený tým, že uvedené vozidlá boli deklarované ako slovenský výrobok. To naozaj nie je jednoduché akceptovať, ale niekto vymyslel spôsob, ako to urobiť. Na autá namontovali dodatočné svetlá a nejaké odrazky a tento obchodný tovar, teda tie vozidlá, deklarovali ako tovar, ktorý bol na Slovensku podľa zákona zhodnotený a preto mohol byť deklarovaný ako slovenský tovar. Viem si predstaviť, že na Slovensko privezie niekto mlieko z Turecka, preto Turecko, aby to bolo mimo Európskej únie, vyrobíte z neho syr a ten predáte na Ukrajinu.
Tomu sa hovorí zhodnotenie. Ale neviem si predstaviť, ako by napríklad reagovala automobilka Ford, keby ste doviezli autá zo Spojených štátov amerických, namontovali na ne svetlo a nejakú ozdobnú lištu a predávali ich na Ukrajinu už ako slovenský výrobok. Znie vám to ako úplná hlúposť však. Ale takáto vec by nebola schopná narušiť medzinárodné vzťahy. To, čo sa podarilo pánovi Hudobovi spolu s jeho kamarátmi a štátnymi úradníkmi, je neskutočná drzosť, ale najmä to naozaj spôsobilo medzinárodný škandál. A že ste o nejakom škandále nepočuli, to ste ani nemohli. Veď v časoch, keď boli pri moci vlády Matoviča, Hegera a Odora, tak nikto nemohol ani len škaredo pozrieť smerom na Ukrajinu, nie je to ešte niečo povedať. A všetky kompetentné orgány a zodpovední ľudia nič nevideli a nič nepočuli. Z výročných správ, ktoré vydáva každoročne ministerstvo hospodárstva o obchode s výrobkami obranného priemyslu, sa už údaje o vývoze na Ukrajinu nedozviete nič. Je tam iba poznámka, že tieto informácie sú utajované v stupni utajenia vyhradené, ale až od roku 2022. Predtým boli tieto informácie voľne dostupné. Asi by sa mal tomu niekto pozrieť, ako sa vraví na zúbok. A pri pátraní pri okolnostiach tohto prípadu sa mi podarilo objasniť a pochopiť niektoré veci, ktoré som zverejnil v pozdrave Jaroslavovi Spišiakovi číslo 1. Ide o prípad, ktorom som spomenul pána Jozefa Budaja. Errare humanum est. Každý môže robiť chyby a preto, keď sa mi podarilo nejakú urobiť, považujem za čestné veci napraviť a ospravedlniť sa. Nechcem celý tento príbeh opakovať a vysvetľovať, iba sa týmto ospravedlňujem pánovi Jozefovi Budajovi. Nebol súčasťou žiadnej korupčnej schémy. Ak som mu tým, že som ho spomenul, spôsobil nejaké osobné alebo pracovné problémy, ospravedlňujem sa, ak to môžem nejako napraviť, vyzývam ho, aby sa mi ozval. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.